Čaute, u tomto videa vás vítá Max Pro. Keď ste nevideli vlastne to prvé video z Everestu, tak tento part 2 je vám úplne, hovno. Lebo musíte si prvé pozrieť part 1 a až potom môžete vidieť vlastne ten part 2, lebo tu nebudete vedieť, o čo sa jedná. Ale tí, čo vedia, o čo sa jedná, tak proste neklikajte na to prvé video. Takže tuto sme skončili, tuto sme proste zhejbli, s prepáčením. Tu sme proste zhejbli. No, a na tomto moci sme zhejbli, takže musíme si toto opraviť. A vlastne, jak sa mi to stalo? A vlastne chcete vidieť, jak sa mi to stalo? Bol ten part 2. Tak ja som mal, že strich. A proste mi sa to nevydarilo. A proste nejaký zabrzdený. Ja som dal, že proste ukončiť video. Tak som si hovoril, to už horšie nemôže byť. To sa mi stalo s trilión krát, kamo. Tak on si povedal, vidieť na mňa. Tak on si povedal, že proste nie, že takto to nenechám. A proste pôjdeme to zase točiť. Takže zase to točíme, sú aktuálne 3.00 v tej hre. Jasné, že? A tento most smrti ideme preskákať, kámo. Už dúfam, že nezhejbneme, lebo to už by bolo vážne, že vrchol. A keby ste počuli nejaké zvuky, tak to mama striham. Toto akože, sorry. Dobre, no. Hop. Dobre, tento most sme prešli. Boli tu aj tipci, kámo. A tu je jeden, to je prvý kemp reálne. To je prvý kempíček, kámo. Tu by sme asi mali prísť, kámo, nejak takhle, ne? Ne? A to grili absolútne neviem, ako máme prísť tomu modu. Kámo, napíšte do komu, kto to už hral. Že máme proste ajaj, what the fuck. Kámo, preto musíte takto preskákať. Musíte iba takto preskákať. No, moc mi to nedarí, ale okej. Potom sa pôjdeme vyspať a potom asi do rána počkáme. Teda dám zase strih, dúfam, že už sa mi to nedá. Kámo, k čemu sa už vôbec kámo vyspať, kámo? Keď už aj tak ráno. 6.59 a už je aktuálne 7 hodín z asi 3 sekúnd už je aktuálne 7 hodín. Wow! To je úplne realistická hra. Ale konečne sme sa tam dotrepali. Ale asi sa chceme vyspať. No srdiečka máme tak, jakž tak. Kam tu si môžeme dať posilnený na... No to je jasné, to je jedno. Kam ja by som sa miel napiť, ne? Trošku napiju. A dám si tyčinku. Ale ja som furt není vyspatej, takže trošku si poslípuji. Ja dám za strich, OK, keď budeme mať úplne srdiečka, tak zatiaľ, čau. OK, ľudia, asi to nebol ani tak trhlý strich, preto aktuálne ma hneď vyhodilo, že ja nemôžem spať proste cez toto, cez deň. Takže ideme pokračovať asi. Čo sme robili, a to je prejsť proste celé, jo. Urobilo sa to na 2 party, je to tak dlhé. OK, takže, no toto je moja mamina, keď to počujete, kámo. A to už je asi úplne jedno. Dobre, a potom by som bol ešte rád, keby ste napísali do komentu nejaké skúšení youtuberi, že jak sa robia prosím vás miniatúry, lebo ja neviem, statív, lebo ja neviem, či Photoshop, alebo či niečo, kámo. OK, kámo, z toho vietra mi veľmi padá aj statív. Kámo, I should get it.